Len 12-ročný slovenský skokan na lyžiach Hektor Kapustík na poslednom Fiskempe v Taliansku pri svojej premiére na veľkom mostíku K120 skočil výnimočných 115 i 121 metrov. Bál som sa hlavne tej rýchlosti a výšky, keď som letel. Keď som sa pustil, tak to bolo také, že už sa to nedá zastaviť, už len odraziť sa a dobre dopadnúť. Ukázal a dokázal, že má odvahu, cit pre vzduch a v neposlednom rade talent. Ešte to nič neznamená. Tá najpoctivejšia práca príde iba teraz. Načasovanie sa zosúladilo s technikou a preto zaletia na nich tých menších mostíkov. Mu to nevychádza, preto tak nezaletí na tých menších mostíkov. Na tom väčšom mostíku je to naopak, tam musí prevažovať technika nad dynamikou.